Čau ľudia, som Hunter, dneska vás vítam pri tomto videu. Trochu oťahaný. Sú 3 ráno, aj keď teraz to vydám neskôr, pretože vlastne stal som po 23, tak a viete, tak vlastne hráme hru Eurotrack, čo nie. Nechodím teraz na počítač, nebudem vydávať na počítači, vydávať nemôžem. Hej, takže kúpime starú rachnu, či lepší. Tak ďakujem, si nemám žiadne prania, ale k tomu sa dostaneme. Loadinguje. Jasné. Dá sa to niekde nastaviť, resume settings. Dobre. Nič, to nechcem. Tak idem zobrať. Tak. Keby musím myslieť to, aby som išiel na diaľnicu, hej, takže teraz som bol tak tiché, sústredoval som sa, neviem prečo. A tak, nebudú vychádzať na počítač žiadne videá zatiaľ. Kvôli jednej veci a tu nechce sa mi zverejňovať, takže... Budeme sa snažiť dodržovať, že červená, tak to nám to minie aj peniaze. Tu je stopka, ale na stopkách moc nejdem dodržať. Na čo? Stopky nemusíme.
Máš nový kamión, zatiaľ ide pekne. 10 rýchlosti. Čo som zatiaľ na ňom videl, že stiahol. A to je dosť. Potom má veľkú silu. Pretože tu sú silné kamióny. Čo ma baví, tak to si prechádzať, lebo jazdím je kamionista a viem o toho dosť a ja som motorkár. Ale tu je ťažké udržať sa na tej silnici. To bude do tohto prúhu, pretože vlastne, ak sa mi vidie lepšie to červené. Modré by malo byť spánok, všetko. Zatiaľ nie je ostatný. A jedem dať. Ešte ne. Zvuky moc nefunkujú, neviem prečo. A kamión vedľa nás, aj tam sú ďalšie. Ty komuto, hej, ale ten má riadne motor. Tomu riadne to muselo rozbúť. Už tu ťahám do 60-ky. Ja som na 60-ke. To sa nezdá, ja vážne idem 60-ky ako, pretože chápete, keď si to zoberete, že vlastne máme náko, čo ťahá, ale motor nám je na 60. A na 80 dokonca. Poď, ťahaj. 12 máme zaradenú. Jaj. Chcel by som urobiť aspoň tento náklad za dneskejšok. Tá auta doručiť. Uviduje sa mapa. Terén, všetko. Continue. Chcem vyťahnuť zo 120. Ty komu ma naráža ten kokos. Ma naráža ten kokosák. Strašný typ. No a teraz čumte, čo on mi urobil. Nech sa nadávať. Preto som povedal taký. Takže ideme ďalej. Tio. Čau. Aj. Tie svetla sú hrozné. To som nevedel, že tak ako na mojom mobile, čo mám strašne dobrú grafiku, to bude vyzerať takto. Som vážne nečakal. Pretože je to stará hra. Pamätám, že asi keď som mal 6 rokov, tak sa to hralo. Jaj. Tak som sa na ne spomenula, pretože to dneska je nové euro, na mobile Eurotracky, to sú hrozné. Tam sa tak blbo, to máte úplne hrozné. Blbosť. A tí, čo to majú radi, ja som to už hral, ale pre mňa je to blbosť. Tam vlastne nejde tak dlho, máte tam aj eventy a tak a to si prepadáte ako pravý trakáč.
A máte tu obidva, jo, aj americké kamióny a tam nemáte americké, tam máte len jedny, potom máte v americkom len americká, tak, no, tak to je o dosť lepší. Vidíte americký a normálne tamto by ste nestretli americký. Takže toto sú lepšie. Ešte koľko asi pojedeme? Už to prestáva baviť. Už. Což? Idem. Behaj to. Je tu niektoré kamiony. Ty klam. A som skočí na benzínku. Benzín tiež nechám len zatiaľ, keď už začína byť trochu uťahaný, tak si ho skočím, pretože to v tejto hre sa povedal, že začalo byť trochu dosť a už tu bol vkedy. A už si nepamätám, ako som vlastne chodil spať. Aha. Chcel by som chodiť cez deň, aby ste to viac videli. A jak som spával? Neviem. Až nás som si viac uťahaný, alebo tak dačo. To už si už nebudem. A ja som len chcel ísť ako tak. Že to nebolo niekde tu na oko. Natankoval som. Pokúkam, či to nie je tu. Vidíte, že nie. Takže máme mini. Opa. Tak ja odchádzam z tej pumpy a ideme ďalej. A sme len natankovali. To bolo potrebné. Ani pomaly do polky. To stačí. Zatiaľ ako keď už máte pomaly do polky, no tak by ste mali natankovať. Potom máte ďalšiu službu, nebudete môcť nájsť benzínku a tak.
Začínam byť ráno. Ja už tam chcem byť 10 nočí. Strašne sa nudím. Udia. Poď. Ťahaj to. Prečo to nebúrach? A zelenú moc nemusím. Keby ľudia zelenú moc nemusím, ja mám rád fialovú a oranžovú a čiernu. Jo, a preto som nechčel do toho smeru, kde je ten zelený kamión. Ja som kedysi mal rád zelenú, ale mne už sa nepáči, mi sa páči oranžová a tam je oranžová, preto. Počkaj, čo? Toto pošlem jednom kamošovi, lebo to je tam, kde idem je oranžová, tu je zelená. Takže už mu to určite dojde, o čo sa jedná, kvôli jednej vec, čo vlastne my máme takú vec, ktorej sa skoro stále, no, to. Tak, pretože je to dosť podobné, lenže v iných farbách. Ale on to zistil, lebo oranžová zelená mu hneď to pripomenie tie farby. Ja už dúfam, že tam budeme samé kamióny. Ale skoro všetky sú bez vozíkosti. Prča, ale jedu 120 za chvíľočku. Jo, už tam vidím tabuločku, už som šťastný. Tak, finish. Je to tady. Ja chcem ísť dolu z tej diaľnice. Ty kokos, to je pomaly. Ty. Oranžový kamión. Ty kam. Oranžová zelená. Zelený kamión na oranžový. Ty kam. Ja to nevyprovokoval. Most. Ja už som myslel, že to je tento, viete čo, kde musíte dávať pasy. Je tam predbehnem, už sa tu valí nával. Neviem, to mám, no nevadí. To uťahli. Keby ľudia to natáčam od 3 ráno, alebo som ešte pred chvíľkou kúkal film, do tej 3 a tak. A vy to vidíte tak skôr, ako povedem. A zase žltý, čo z ďalky vyzerá ako zelený a červený, čo vyzerá ako oranžový. Ten oranžový, my sme tu len dvaja oranžoví chlapci, ale je to fajn. Neviem, koľko toto video bude trvať, ale podľa mňa dosť. Pretože takto, toto už je moc. Asi za chvíľku tu zaparkujem, pichneme to a na budúce video to dokončíme. No, možno už na konca. Ak vidím, že budeme musieť odbočovať z diaľnice a uvidím tam mesto, tak budem šťastný. Zase loading mapa, alebo to bola loading. Ty kokos. Bolo tesne. Tam je zelený. Tak to asi pichneme. Čakajte, ešte chvíľočku pôjdeme. Tu by som to pichol aj. Tu na kraksu na boku. Tak parkol som správne, počkaj. Tak, aby som nikomu nezavadal. Tak, a uvidíme sa pri ďalšom videu.